Dobrý deň, moje meno je Peter Šimon a spoločne s kolegami a s tímom tu za športový klub stolného tenisu KST Fosfa LVA organizujeme časť posledného dňa a stolnotenisový turnaj v rámci olympiády břeclavských škôl. Turnaj nám pred chvíľou skončil, ocenili sme víťazov, týmto im všetkým blahoželám. Chcem zablahoželať aj všetkým organizátorom, ktorí okolo tohoto Fosfa Sport projektu za tým stoja. Tú akciu vnímam od útorka až do piatku ako veľmi pozitívnu. Druhý ročník sa vydaril. A stolný tenis by som možno len v krátkosti zmenil to, že ma tak trošku mrzí, že minuloročný obhajca Kubkova neposkladala tým na tento rok a tým trošku oslabila konkurenciu. Ako pozitívnu vec by som zase vyzdvihol, že tu bola účasť menších detí vo vyššej miere ako minulý rok